Vitajte pri ďalšom dieli Bank magazínu o extrémnych športoch. Dnes sa pozrieme na Music Fest Skalica Extreme Sports Edition, Bratislava City Downhill 2014, tretie kolo Lumart Cupu v Širokom. Aktuálne informácie z oblasti extrémnych športov vám prinášame v dnešnom dieli Bank News. Ahojte, volám sa Danka a budem vás sprevádzať ďalším vydaním Bank News. Aj tento rok sa 16. augusta o 10:00 otvoria brány letiska v Rozhanovciach. Organizátori si pripravili už tretí ročník tuning zrazu, na ktorý pozývajú všetkých tunerov, šprinterov a fanúšikov motošportu. Môžeme sa tešiť na bohatý program, ktorý sa odštartuje otvorením letiska o 10:00. Vytrvalci, ktorí ostanú až do konca, budú svedkami aj flame show a vyhlásenia tohto ročnej Miss Tuning Show. Máme sa na čo tešiť. Tak ako každý rok, tak aj tento august sa môžete tešiť na už 11. ročník Wakecampu. Toto podujatie je spojené s majstrovstvami Slovenska o wakeboarde a wakeskate. Toto kultúrno-športové podujatie bude prebiehať od 13.8. až do 17.8.2014 a reáli vodnoližiarskeho vleku Trixe na jazere v Košiciach. Lákadlom je sprievodný program, na ktorom môžeme očakávať hudobnú skupinu ako AC/DC Revival, Retarded Fish, Gibbon či Zverina a príde dokonca aj Strapo, takže neváhajte a príďte sa schladiť. V auguste sa u našich českých susedov v Brne koná jedinečná akcia Red Bull MotoGP. Príďte si aj vy užiť výbornú atmosféru, extrémnej rýchlosti a tých najlepších svetových jazdcov už 16. a 17. augusta 2014. Chlapci z Rychnavy po minuloročnom úspešnom preteku dlho neváhali a pustili sa do organizácie aj tento rok, takže ak máš voľný víkend, príď si aj ty zasúťažiť 24. augusta na Rychnavský DH Cup. K letu neodmysliteľne patrí zábava, krásne autá, vôňa benzínu, spálený gum a sexy baby. To všetko môžete nájsť na akcii s názvom Street Cars Parking Praha. Tretí ročník sa bude konať na novom mieste už tento víkend 9. augusta v parku na Pražskom ostrove Štvanice. V nedeľu 17. augusta sa uskutoční ďalšie kolo Casovia Cupu, tentokrát v Debradi, takže všetci milovníci rýchlych motoriek, neváhajte a príďte pozbudiť svojich favoritov, odreagovať sa a zažiť víkend plný zábavy. 23. augusta na Granči v Petrovciach nás čaká už 7. ročník vytrvalostných pretekov horských bicyklov, takže ak máš rád výzvy, neváhaj a zúčastni sa aj ty kráľovského MTB maratónu. Viac informácií nájdeš na bank.sk. Na východe 29. augusta si priaznivci motošportu prídu na svoje. Víkend si môžu spríjemniť automobilovým pretekom do vrchu. Na ceste z Myslavy do Bašky sa odštartuje už 4. ročník podujatia Quad Cup. Posledné dve kolá slovenského pohára v downhille, ktoré sa odohrávali v Malej Lučivnej a v Jasnej, boli pre Bank DH tým naozaj úspešné. Jozef Ondiš si vybojoval titul vicemajstra Slovenska a Pavol Kičinca vo svojej kategórii na majstrovstvá Slovenskej republiky umiestnil na 3. mieste. V Jasnej sa chlapci umiestnili na krásnych druhých priečkach. Zuzka si po páde v Malej Lučivnej túto sezónu už nezajazdí, ale je to bojovníčka a po mesačnom pobyte v nemocnici je už doma a pomaly sa zotavuje. Downhillová sezóna sa pomaly končí, čakajú nás však ešte dve kola, a to 16. a 17. augusta v stredisku Malino Vrdo v Ružomberku. Finále tohto seriálu sa bude konať o mesiac na to, a to v Donovaloch. Slnečný víkend bol znamení silných aut a zvýšenej hladiny adrenalínu. Konal sa totiž už 31. ročník pretekov automobilov do vrchu FIA European Hill Climb Championship Dobšinský kopec 2014. Majster Európy Simone Fagioli nesklamal a prekonal svoj vlastný minuloročný rekord. Tento rok zajazdil Talian Dobšinský kopec za neuveriteľných 2 minúty a 20,682 sekúnd. Najlepším slovenským pilotom bol jednoznačne Igor Drotár, ktorý si odnáša plný počet bodov do majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu. Upevnil si tak svoje vedúce postavenie a ide jasne za majstrovským titulom.
Posledný júlový víkend sa v Bardejove uskutočnil druhý ročník tuning zrazu. Táto tuning show neprilákala iba domácich jazdcov, ale aj tých zahraničných, napríklad z Poľska. Návštevníci mohli vidieť staré klasiky, ale aj moderné kúsky. Organizátori si pre všetkých pripravili rôzne súťaže a počas celého podujatia vládla naozaj skvelá atmosféra. Laser game je úplne nová forma zábavy. Na rozdiel od paintballu je bezbolestná, takže je vhodná pre veľkých i malých. Teraz si ju môžete vyskúšať už aj v Košiciach v novootvorenej najväčšej laser aréne na Hutnickej 20. Slovenský automobilový pretekár Martin Koči dosiahol začiatkom augusta krásny úspech. Zvíťazil v kategórii juniorov na Rally Fínska. Jazdec košického týmu Stilex Motorsport triumfoval aj s navigátorom Lukášom Kostkom s celkovým časom 3 hodiny 31 minút a 59,7 sekúnd a do príbežného poradia si pripísal 25 bodov. Rally Fínska bola tretím podujatím 6-dielneho seriálu juniorského šampionátu. Držíme mu palce v nasledujúcich pretekoch. Pred vyše mesiacom sa uskutočnilo najväčšie podujatie zamerané na extrémne športy Music Fest Skalica Extreme Sports Edition. Na jednom mieste sa stretla špička jazdcov z Čiech a Slovenska, rôznych kapiel a DJov a kopec ľudí zabezpečilo poriadnu show. Od poobedných hodín sa striedala jedna show za druhou. Freestyle motocross, extreme show v Max Rampe, Moto TV show zo Stunt Riders, wakeboarding, happy and skate street zone, street workout, MTB BMX skate sa postarali o poriadnu dávku adrenalínu. Tady nějaký malý lidi. Záver patril kapelkám ako je Z oči v oči, Hector, Sapere Aude, Contrafact, DJ Lucky Boy and DJ Aquaman. Ak si na akcii chýbal, určite si ju nenechajú ísť opäť o rok. Organizátori prisľúbili ešte nadúpanejšiu show a poriadny náklad kapiel. Máme sa na čo tešiť. Aj tento rok sa metropola Slovenska tešila adrenalínovému zážitku. Už po druhýkrát privítala najlepších jazdcov z celého sveta, medzi ktorými samozrejme nemohli chýbať ani viacerí víťazí svetového pohára či majstri sveta. Jazdci si v centre Bratislavy zmerali sily na trati plnej schodov, klopiek, dropov a skokov, ktoré ich previedli z nádvoria Bratislavského hradu až na Rybné námestie.
Hello and welcome to Bratislava for the City Downhill 2014 World Series. Good afternoon, welcome to Bratislava. How are you, Tristan? I'm good. Za celými pretekmi stojí náš najúspešnejší biker Filip Polc, vďaka ktorému sa Bratislava stala treťou zastávkou celosvetovej série World City Downhill Tour 2014. Táto akcia do ulic Bratislavy vylákala niekoľko tisíc fanúšikov, ktorí si nenechali ujsť akciu takéhoto formátu. Filip sa na tomto druhom ročníku dočkal aj domáceho víťazstva a ako sám povedal, je to jeho ďalší splnený sen. Týmto výsledkom si tak v predstihu zabezpečil celkové víťazstvo v premiérovom ročníku štvordielneho seriálu City Downhill World Tour 2014. Druhý najlepší čas sa podarilo zajazdiť Nemcovi Johannesovi Fisbachovi a pódiové umiestnenie uzatváral Matt Walker z Nového Zélandu. V dnešnom dieli si môžete vychutnať videoreportáž z 3. kola Lumart Cupu, ktoré sa tentokrát konalo za malebnou dedinkou v Údolí v Širokom. Veľké ďakujem po organizačnej stránke patrí Cross týmu Široké. Čaute všetci, sme tuto v Širokom, je 13. júla 2014. Nachádzame sa tu v tejto krásnej lokalite, kde sa bude konať 3. kolo Lumart Cupu 2014, zároveň slovenského pohára v motokrose. Nachádza sa tu 120 jazdcov, 123, aby sme boli ešte presnejší. Náhodou tu máme kopec dievčat, máme tu veľa Ukrajincov, prišiel si sa jazdiť aj Števo Svitko, takže sa na to poďte pozrieť s nami. A my sa tešíme na toto zápolenie. Takže máme tu dve baby, ktoré sú nedočkavé, pretože sú pred štartom. Ako sa im páči a pozdáva trať tu v Širokom? Trať je naozaj perfektne upravená, niečo vyknúť. A ktoré pasáže sú možno pre teba najviac vyhovujúce? Úplne najlepší je kopec od štartu, ten si najviac užívam. A opýtajme sa na to ešte aj ďalšej baby v sedle. Ako sa ti pozdáva trať tu v Širokom a možno naozaj také špecifika, ktoré má, vypichnime? Tak trať je krásna, ale veľa blata. Ale celkom v pohode. A tvoje obľúbené pasáže na nej? Skoky. Ďakujeme krásne, tak toto boli baby. Chcel by som sa ťa, Štefan, opýtať, ako hodnotíš túto trať, technické parametre trate, čo sa ti to páči, prípadne nepáči? Tak poprvé som tu prišiel veľmi rád, pretože táto trať sa mi ako vidí možno najviac na Slovensku, v
pretože aj to, že včera bol som v Rakúsku na pretekoch na cross country, prišiel som v noci o 2:00 a o 5:00 som zase stával, takže práve preto asi vidno, že tú trať mám rád, keď som to bol odhodlaný tu prísť. No a čo, dobré je, že včera popršalo a nebude sa prášiť hlavne a trošku sa najazdili drážky, čo mne vyhovuje, takže uvidíme, ako bude závod. Takže ďakujeme Štefanovi za to, že nás prišiel navštíviť tu do Širokého a držíme mu palce. Vlado Kasala prišiel tu do Širokého, ale prišiel tu okrem teba aj jeden, možno nie je tak vítaný host, pretože inak si stále suverene prvý a teraz to Števo Svitko, kto je prvý. Tak je to tak, ale o toto je ťažšie pre mňa, aj zaujímavejšie pre divákov, že sme tu, je tu lepšie ako ja a má väčšie skúsenosti, ale tak ešte druhá jazda je pred nami, tak sa pokúsim troška zamiešať karty, ale tak jemu toto pasuje, je to viac menej endurové zadu. To zase pasuje mne, skoky a trať je nachystaná inak na jednotku. Usporiadatelia konkurenční sa môžu len učiť. Od prípravy trate, poliatia, nachystania, síce je pršalo, ale proste to je nachystané na úrovni. Takže si spokojný aj napriek tomu, že dochádzaš zo západného Slovenska tuto na východ. Až druhý, no ale tak dobre to je. Myslím si, že v rámci seriálu to nijak neohrozí tvoje postavenie. Nie, tak to je, pre mňa to je hobby, takže ja to nejako neriešim, že som prvý, druhý. Hlavne dojazd nezranica a potom to bude fajn. Jasné, tak to ti v tom držíme palce. Ďakujem. Takže chcem vám predstaviť týchto dvoch nerozlučných pretekárov a kamarátov, Samuela Struka a Jarka Dubociho. Krátko ich vyspovedám a chcem sa ich opýtať, že ako sa im páčilo dneska, ako si zasúťažili a ako sa im páčila táto trať. Dneska sa mi jazdilo veľmi dobre, išiel som na druhom mieste celý pretek. Trať bola celkom dobrá a upravená, bol dobrý podklad už od rána, takže dnes sa jazdilo celkom dobre. Takže vidíme spokojnosť mladého jazdca. Čo ty, Jarko, čo nám povieš k dnešnému dňu a k trati? No, bolo to super, dal som 2 holešoty, bol som celý čas prvý, no troška tam som to d***al a jazdil sa mi dobre, trať bola celkom dobre upravená, bola suprová, no dobre to bolo. Takže ďakujem týmto dvom mladým pretekárom, ako sme videli, tak dneska ja ako Dúboci zvíťazil, za ním Samuel Strúk, takže díky chlapcom a vidíme sa na budúce. Tak víkend je za nami, bol náročný, plný blat, ale nakoniec slnka. Takže lúčim sa zo Širokého a pozývam vás do Žaškova. 7.9. sa tam vidíme. Lumartka 2014, 4. kolo. Čau. Takže tu vidíme priateľstva, ktoré sa nadväzujú na motokrose, samozrejme. Aj Štefan Svitko tu má veľký fanklub. Akože tento pán určite, povedzte nám to na mikrofón, teda ako mu držíte palce. Držím Svitkovi palce, on to vyhrá, on to musí mať, má na koniu. A Jožko to tu,